Takže to budú nejaké špekulanti, čo už budú vytahovať peľko, dobre? Čaute, ja som Denko. Ahojte, ja som Alex. Vítajte pri našom ďalšom videu. No a v tomto videu si rozoberieme tému, ktorá každého zaujíma, ale buď sa o nej ľudia boja rozprávať, alebo sa o nej hanbia rozprávať. A tou témou je, či a ako dokáže vozička viesť intimný život so svojou partnerkou. Ale poďme si najprv vyskúšať polohy vozičkárskej parasutry, ktoré sme našli na internete. Dal som si príhubu, lebo nemám z tohto dobrý pocit. Máš aký výraz? Však jej končí hlava pomaly pri jeho kolenách. Ona sa nedrží potom, ja mám mať nohy až na tvojich ramenách. Áno? To je tak maximálne. Rozbiť si hlavu, kokos. To je strašné. No hore nohy musí ísť. Kam? No hore. Jak? Ty ma odkopávaš. Kam ich mám nohy? No. Jako takto? Takto, áno. No však toto má nohy, toto má rýt, tu má hlavu. Ale... To sa nedá. Neviem, zase také. Nefunguje. Ty kakos, počkaj, že kakos, glomiť mi kakos. No dávaj, už opri to. No a to by šlo, že akože... Dobre. Tu sme asi skončili. To ty kokos počkaj. Si taška. No tak nejaké polohy sme si vyskúšali, ale zistili sme, že takto to teda fakt nefunguje. Ale povieme vám, ako to naozaj funguje. Začneme teda asi tým, ako sme sa spoznali, lebo aj na to ste sa pýtali. No, takže spoznali sme sa na Facebooku, Denko mi napísal okolo 12. večer, že ti spím, bolo to asi pred 6 rokmi. No a vlastne písali sme si teda 3 čtvrte roka a vtedy ma, keď to začalo byť také vážnejšie, tak vtedy ma začala napadať tá otázka, že či sa to po tejto stránke bude dať a ako to fungovalo v jeho predtým vzťahu a či to vôbec fungovalo. Takže asi som to zistila, až keď sme išli po roku, odkedy sme sa poznali na vec. Akože prvýkrát to bolo také, že keďže sme sa o tom vôbec nebavili, ja som sa to bála pýtať a čakala som, že s tým príde sám, ale neprišiel a došlo už rovno na vec, tak to bolo také, že bolo to iné, ale potom už časom, len som bola proste taká vystrašená z toho, aby som mu nejakú neublížila, vôbec nič som nevedela, jak funguje, ale neviem, normálne sme sa to ako keby naučili sa nejako spolu... Synchronizovať. A ona sa mi potom priznala, že vlastne to sa rozprávala s kamarátkami o tom, že či to pôjde. No a pôjde. A ide to. By ste neverili. Myslím, že veľa ľudí zaujíma, že prečo to ide? Ono to ide preto, lebo každý vozičkár má iný druh postihnutia. Napríklad ja som po chemoterapii a mám spálené nervy, ale mám spálené iba motorické nervy, lebo nervy sa delia na motorické a senzitívne. Motorické sú tie pohybové a senzitívne sú to, čo vlastne cítiš. Čiže ja mám zachovaný cit v nohách úplne, teda celkovo od pása dole. A napríklad niekto, kto si preťal miechu pri úraze, tak tento môže mať zase iné, ten môže mať preťaté obidve. Áno, že môže mať úplne prerušené vlastne vedenie, tak by som to nazval. Ale to neznamená, že taký človek nemôže viesť intimný život. Práve tieto senzitívne nervy, oni aj keď sú prerušené, tak určitým spôsobom fungujú. A hlavne stimulácia v posteli funguje na tom princípe, že vlastne stimuluješ buď psychickú časť, alebo stimuluješ tú časť tela dotykom. Pár ľudí bolo aj takých komentárov, že teda, že keď sa cieľkuješ, tak ti nemôže fungovať. To je nezmysel. Prečo? Práve preto, že priamo zvierač ovládajú motorické nervy. Lebo ty svojim vedomím ho otvoríš, aby si sa mohol vyčúrať. Ale práve to vzrušenie a všetky tieto veci ovládajú senzitívne nervy, a teda tie, ktoré dokážeš stimulovať. Čiže buď to, že sa toho dotkneš, alebo že to je chlap. Vidí tú partnerku, vyzlečenú a tak ďalej. A čo sa týka aj toho cieľkovania, tak veľa ľudí si myslí, že keď sa cieľkujete, tak vám aj uniká moč. To je zase nepravda. Močový mechúr dokáže byť aj inervný. To znamená, že neuniká moč, ale práve naopak nedokážete ho vytlačiť. To je ten môj prípad. Čiže mne pri styku sa nestáva, že by mi unikol moč.
toto sú dôvody, prečo napríklad ja dokážem fungovať. Vlastne jedinú nevýhodu, čo ja mám, teda ženy si to chvália, od pása dole, ako som ochrnutý, tak mám zníženú citlivosť. Napríklad horšie rozoznám teplé, studené a takisto to funguje aj v posteli. Tým, že mám zníženú citlivosť, tak treba mi podstatne dlhšie dostať sa k tomu vyvrcholeniu. Takže nestane sa ti, že bude s chlapom hotové, ak sú tie vtipy za 10 sekúnd, ale zase v našom prípade to, že má zníženú citlivosť, že to trvá dlhšie, zase neznamená, že to musíme praktizovať 4 hodiny, aby si sa uspokojil aj ty. No však akože trvá... Normálny to čas, ako je... Tak pol hodinu, hodinu. Čo sa týka toho samotného aktu, tak to prebieha úplne normálne, teda s výnimkou toho, že aj postojačky, samozrejme. To je asi jediné obmedzenie. Ale ani to neprebieha na vozíku, lebo každý si myslí, že, no, že a to jak na tom vozíku? To je podľa mňa strašne nebezpečné, lebo však ak ste mohli vidieť vo videách predtým, tak ak sa dá dosť ľahko prekotiť z toho vozíku, tak si myslím, že by to dopadlo asi dosť zle. Asi by som ochrnul od krku dole. A ja tiež. Polohy. Polohy? Však asi všetky vleže, čo sa dajú, akože niektoré aj také, že v čupe, dokážem ísť aj hore na partnerku, tým, že mám akože zdravé ruky a zaprem sa s rukami. Keď je kreativita, tak tých polov je byť fakt veľa, akože ano, určite idem. Není to také, že teraz akože on si lahne a ja sa musím realizovať a že to je celé. A potom samozrejme takéto, že keď ležím dole, tak... Tak ležíš. Tak ležím. Jediné teda, čo mám ešte iné, že si musím dávať podriť podušku, lebo už sa mi stalo, že som si vydral trtol o postel. Ďakujeme, že ste toto video dopozreli až do konca. Dúfame, že sme vám to vysvetlili, že ste sa dozvedeli všetko, čo ste chceli vedieť, lebo toto bola najfrekventovanejšia otázka v komentároch a chceli sme to teda raz a navždy povedať. No a takisto sme chceli možno motivovať alebo inšpirovať iných vozičkárov, aby sa nebáli osloviť dievča a možno aj dievčatá, ktoré reálne majú záujem od nejakého vozičkára, aby sa nebáli takisto s ním rozprávať o tom, pretože najpodstatnejšie je, aby sme boli v živote šťastní a tomu žiadny telesný handicap nebráni. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám zanechať like, komentár, zapnite si zvonček na upozornenia, aby ste vedeli, kedy vydáme ďalšie video a sledujte nás na Instagramoch. Čaute! Posúdneš mi to mnoho dobre, lebo mi padajú kukne, ak ich už mám, ty kokos. Ten čakale. Zhromy si a nohy ti utekajú.